Pozdravuje vás trojtýždňový influencer. Chodím si s touto selfie palicou a normálne sa hotel chytil a máme ho gratis. Pozeral som na bookingu, jedna noc stojí 551 € a my to máme gratis. Povedal som, že som influencer, ale nepýtali sa ma, že koľko mám sledujúcich, lebo nemám ani 1000. Pustili nás tu a ideme na recepciu a ideme sa opýtať, že čo ako, uvidíme. Potom vám ukážeme, ako vyzerá hotel. Poďte s nami. Poďte s nami. Sme prišli na recepciu a poslali po nás takéto golfové autíčko. Takže ideme si zobrať nejaký drink, hádam nám dajú. Prípadne nejaké jedlo. Marek nám vybavil piňa koladu. Na zdravie. Na zdravie. Dostali sme piňa koladu a neviem, či by som nemal ísť vyskúšať aj, či nám dajú jesť. Aká je voda? Teplá. Je tu perfektne, je tu veľmi horúco. Tam je Marek. Toto je ďalší krásny bazén na tomto hoteli. Ideme okolo, tu sa tancuje nejaká zumba, alebo neviem čo to je. A on sa normálne pridal. Frajer. Vy by ste sa pridali? Tak rozmýšľam teraz, že či nevyskúšam zase nejaký ďalší hotel. Že som influencer. Ak sa ti tieto videjka páčia, tak nás sleduj.